Máme muža 35 bezvedomí, prerezané žily, známa ho našla vo vani. Má divnú kožu okolo úst. Tie ústa vyzerajú naozaj desivo. Pred pár týždňami som sa vrátil z Afriky. Počkaj si na večer. Čo? S malinka šparkom sa dá robiť veľké divadlo. To ma bolzol, že som šťastná. Ty sa trápiš, aj keď si šťastná? Netráp sa pre mňa. Je na tom zle? Budeme musieť znovu otvoriť. Ožarovanie nezabralo. Vybriluje defibrilátor. Odstúpte. Nemocnica. Vo štvrtok o 20:35 na Jojke.